Takže čaute ľudia, vás na prašnom let's Ako môžete vidieť, hráme LOLko. Áno, LOLko. Pýtate sa, či som sa zbláznil. Nezbláznil som sa, stiaľ som sa, začal ma to baviť. Taký maličký príbeh, že začal som hrať s Delixom na CS-ko. Potom začal, že hral LOLko. Potom si ho prvýkrát hral u kamaráta, to sa mu zapáčilo. A proste tak si ho stiahol a začal to hrať, tak potom ma nahovoril. Prvýkrát som sa na to úplne vysral, tak ma to nahnevalo. A proste druhýkrát sa stiahol a už to hrám non-stop, ako môžete vidieť. Stále neviem väčšinu vecí, no je to tento Delix, tam ste mohli vidieť. No takže môžeme sa vrhnúť na to, už som vyhral 3 hry v tomto a sú to takí dobrí typkovia, s tým som vyhral už 2 hry. Dobre, takže FPS-ko 1, 2, 3, 8, dobre, dúfam, že sa s ním bude dať. Prečo mi sa z Ashy hrá najlepšie, je to hlavne z boju na dielku, takže pre mňa to úplne najlepšie. Mám tu normálne svoj nick Caparzo, potom tu je všelijaký typkové, toto sú ešte Nasus bolo také 6 prostosti, lebo ešte nemôžem hrať za ranked, pretože som level 2. No a proste musím to teraz vyhrať a budeme sa expiť. No už som dal nejaké kill, nejaké 4-5 killov, tak nejak, no neviem, asi to je veľa, asi nejaké 3 alebo tak. No takže máme zvrhnúť na tú hru, že by sa mohol tento týpek dať späť do hry. No, poďme. Zase na perto, no poďme. Hraj. Poďme. Asi budem čakať. No, títo botovia. Snobky. No a čo má najmenej HP, ide do mňa. A keď mám veľa HP, ide tiež do mňa a C-čka prehrá. No. Vidíte typ botov na LOLku. Nie je to žiadna zmena stáva. Takže kopíme si 10 damage. 70 health. Kopíme to tam. I won't lead us astray. Je tu máme takto pekný, pozerajte. Vidíte? Welcome to Summoner's Rift. Never lose focus. A summoner has disconnected. Si bude srandu? Kokoti sme. Level up wallet strelova. Peace requires a steady hand. Takže mohli by sme ísť na mid. A tam trošku to odohrať, no. Stand together. 30 seconds until minions spawn. Takže čo musíme robiť? Go top, man. Ashy. To ja som Ashy, nie? We're on the right path. Ok, povedal, že máme ísť go top, takže go top, Ashy, go top. I will unite Neviem, the ako to brilliant. píšem, by si mi to napísať, lebo fakt neviem. Minions have spawned. A proste moja zdrasa je LOLko, trtiť to. I always take the high ground. Si našetrím a kúpim nejakú postavu, myslím v hre. Je teraz 20 na 58, zajtra bude prvý letný deň. A summoner has reconnected. Streda. Nie, je nedela. Čo mám furt so stredou? Ježiši. Malinka. Dobre, takže ideme na to, pozerajte, už máme tu botovia na pomoc. Dajte mi bež taký z prostočky, no. I won't miss. Na to typko presne, ne. Škoda, že ho zabil.
We must press on. Ne, kľud. Kľud hoši. Takže. Dúfam, že to pôjde rýchlo. Do not confuse mercy for weakness. Že to pôjde rýchlo. Dúfam. Aha. Reveal what is hidden. No, poďme. To mi volá. Diktátu Defender, no škoda kámo. Škoda. Aha. Napíš kamarátovi, bo... Čakaj, s ním mám... Čakaj. OK, takže... Swiftly now. Už som level 2? Jo, som level 2. Dobre, teraz by sme si mohli kúpiť túto zbraň. Čo napísal kamarát, lebo musím odpísať, lebo ja som taký typek. Som napísal, že Ramovko sa začal smiať. Aha, už tam jeden typek. Poďme vlastne top, neviem čo to je top alebo... top alebo bot, či boost alebo top. First boot, okej. Stand together. Ideme, no to si čo dovolil ty? To si čo dovolil, ha? An ally has been slain. For the thrill lord. Solo. Je to tam. Solo na typka je. Najďalšieho, pozdrav. Ne. To je sprostý. Nenávidím ho. Nenávidím. Z celej mojej duši. Dúfam, že mi to nahrávam. Strelba. My arrows fly true. Som level 4, OK. Ne. Čo dovolil? Čo dovolil ty? Ty Lino, čo teraz týka čo? Kamarát, pomáhaj. No dobre. Môžete vidieť, aké sú to lámičky, viete, proste. I'm level 0. An enemy has been slain. Bye. Bye. Do not confuse mercy for weakness. No, takže. An enemy has been Poďme mid. slain. Mid je stred, tam je CSK. Top neviem čo je. Top a An enemy has been bot. slain. To sa mi zdá, že toto je top a toto je mid. OK. Ideme mid teda skúsiť ho trošku, no. I will unite the thrill Ja, lord. zabil sa začal niečo. Aha. Dáme mu. Ukážeme mu. Hej. Ja si vedel. Peace requires a steady hand. Vieš ako. F. Týpek sa dosral zo mňa. An enemy has been slain. Right between the eyes. Lead the way.